Na hrade Rikava spolupracujeme s viacerými kolegami. Ja mám na starosti najmä archeológiu, a teda Muriva, ale už nie kamenné články a omietky, čo rieši kolegynka. Som rada, že to kolegovia vykryli. Ak by som sa opakovala, ospravedlňujem sa. Nie úplne sme sa skoordinovali, ale v niečom pôjdem do väčšej hĺbky a niečo radšej teda preskočím. Samotná dispozícia hradu vychádza ako všade inde z geológie. Pán Zdeněk Gardelsky, ktorého už spomínal Mišo Šimkovic, mal asi 33 rôznych plánov v rámci svojho stavebného historického prúskumu. A toto je práve taký, na ktorom sa najlepšie vykreslí tá výšková dispozícia toho hradu. A vlastne aj ten vývoj sa opieral o to, že začínal v tých najvyššie položených miestach, čiže v priestore východného paláca, ktorý sa však neskôršími prestavbami už úplne zmenil. A vlastne predpokladalo sa, že pôvodne mal dvojvežovú dispozíciu. Tu niekde by sa mala nachádzať čieľová priekopa podľa tých starých interpretácií a vlastne v starom archeologickom výskume sa snažili nájsť aj pôvodnú väžu. Na niektorých tých plánoch aj od pána Gardelského aj ďalej sa preberá už ten náznak tej veže, avšak archeologicky doložená nikdy nebola podľa toho výskumu. Môžeme ísť ďalej. Takže tuto je nejaký taký základný pôdorys hradu, z ktorého budem vychádzať aj ďalej. Michal to už predstavil, avšak ja potom na tých ďalších slajdoch budem mať vždy tu niekde pôdorys, aby ste vedeli, že kde sa práve nachádzam, lebo je to potom dosť zmätočné. Dobre, to som sa nejako preklikala ďalej, než som potrebovala. Toto. Pre širší obraz hradu a jeho okolia je veľmi prínosný lídarový snímok. Tento je práve pre pamiatkový úrad vytvorený veľmi podrobný lídar, ktorý je už práve v takej podobe, aké ho potrebujeme. Tu je samotný hrad, ten pôdorys, ako bol prezentovaný. A to sú vlastne to posledné, pravdepodobne nedokončené predhradie, ktoré sa okrajovo spomenulo. Ja ho ešte spomeniem kvôli tomu, že sa tam uskutočnil archeologický výskum. A má súvis aj so staršími dejinami hradu. Lebo hrad, ako asi všetky hrady na severnom Slovensku, stojí na pôvodne Puchovskom hradisku, čiže tá doba rímska. A na tomto snímku vlastne môžeme vidieť aj majer, na ktorom tiež uskutočnil docent Hošo nejaké sondy, hoci z toho chýba dokumentácia. Taktiež čieľová priekopa. A čo je ešte zaujímavé, sú rybníky, ktoré prináležali k hradu a ďalšia zaniknutá stavba, ktorú doteraz nemáme identifikovanú. Tá téma hradu Rikava aj tých starších výskumov sa otvorila vlastne, keď sa spustila prípravná fáza projektu, ktorý sa teraz realizuje. A tie hlavné zdroje, z ktorých sme vychádzali, boli archeologické výskumy, stavebno-historické architektonické výskumy, geologické, statické posudky, archeologické nálezy z hradu Rikava a nemalou mierou prispel aj model, ktorý tu už bol spomínaný, aj s lepšími fotkami. Začala by som výskumom archeologickým, ktorý sa konal v rokoch 1975 až 77 a uskutočnil ho pán docent Hošo, ktorý neskôr pôsobil dlhodobo ako hlava katedry archeológie v Bratislave. Toto mal taký prvý veľký výskum svoj, z ktorého pochádza veľa materiálu. Nie som si úplne istá, či všetok skončil v múzeum, alebo je nejaký ešte na katedre v Bratislave. Každopádne dopatrať výskumnej dokumentácie z archeologického výskumu bola zaujímavá skúsenosť, pretože materiál sa nachádza niekde inde než dokumentácia. A z tohto konkrétneho výskumu si nie som istá, či vôbec máme kompletnú dokumentáciu. Pretože máme roky 1975 až 77, avšak pán docent Hoš tam pôsobil aj v následných rokoch, lebo pravdepodobne dohliadal na odťažovanie sutiny. A keďže
v rámci výskumnej dokumentácie bol problém sa dopátrať, v akom rozsahu vlastne archeológia prebiehala, takže sa všeobecne predpokladalo, že celý hrad je vyskúmaný. Tak sme boli následne veľmi prekvapení, keď sa našiel tento plán od pána doktora Gardovského, kde sú žltou farbou vyznačené práve plochy, ktoré boli buď archeologicky prieskúmané, alebo nasurovo odťažené. Keďže potrebovali veľa kameňa, archeológia ich značne zdržovala. Takže hneď po prvom roku, kedy to bol ešte, áno, prvý rok to bol ešte predstihový archeologický výskum, kedy sa výskum sústredil na hradné jadro, hlavne východný palác a južný palác. Ale tým, že súť z archeológie sa vynášala na nádvorie, bola ďalšia archeológia zastavená a čakalo sa na odťaženie súte, k čomu pravdepodobne nedošlo úplne podľa predstav pána docenta. Takže toto bolo spomalené. Takže ďalší rok, keďže tu sa pokračovať nedalo, pokračoval pán docent na práve tejto poslednej línii opevnenia, ktorá pravdepodobne skončila pri výstavbe týchto dvoch veží kruhových a prepojenia. Vzhľadom na absenciu nejakej väčšej vrstvy súte je dosť možné, že skončili naozaj veľmi rýchlo s tou výstavbou. Čo je však zaujímavé, že prechádzali v línii valu toho staršieho hradiska a dokonca do valu bolo zasekaná aj vápená päť a viacero vápených jam. Ďalej sa pokračovalo na dolnom nádvorí a v Huniadýho veži, kde taktiež došlo k masívnemu odkryvu. Avšak tá dokumentácia aj fotografická je asi v tej kvalite, áno. Že je výtička, ale stráca sa v perspektíve a fotografie je málo a šetril sa aj v tomto. Navyše ešte negatívny dopad archeológie bolo, že sa vybrali aj pivnice a začali prudko degradovať klenby. Takže z tých nám výrazne ubudlo do dnešnej doby, najmä v Južnom paláci a v obytnej veži. Alebo útočišnej. Jeden alebo druhý výraz, keď použijeme, je to ten istý objekt. V archeológii sa potom pokračovalo v rokoch 2025-2026 teraz. Áno, je to trošku aj moja vina, že sa neurobila predstihovo, avšak chceli sme to úzko naviazať na projekt a realizáciu projektu, aby nedošlo k zopakovaniu situácie z predchádzajúceho pokusu o obnovu, že budeme sa snažiť plošne robiť archeológiu a potom plošne ohrozíme tie objekty, ktoré sme odkryli, ako tomu došlo u Východného paláca, kde nakoniec vlastne nedošlo ku konzervačným prácam nejakým výrazným, ak tak myslím, že len v tomto múre. Ale ten istý problém došlo v Južnom paláci a teda aj vo veži. Preto archeológia sa rieši, takže potrebovalo sa stožiar. Skomplikovali sme situáciu, pri výkopových prácach sa našla koniareň. To bolo hneď pri vstupe, stožiar, pod výťahom sa kopalo v koniarni, kde sme predpokladali, že nejaký objekt je, avšak sme nevedeli, že či sa tam robila archeológia alebo nerobila archeológia. Nakoniec nerobila a objekt tam nejako bol a asi ho pán Gardovský tam videl, keď robil výskum. Tak ho načrtol len tak na oko. Je potvrdený a pravdepodobne to nebola koniareň, ako sa traduje, lebo bol tam vykurovacie zariadenie, teda sú odtiaľ kachlice. Ďalej nás v podstate v každom objekte, kde sa archeológia začala, došlo k prekvapeniu a nejakým spôsobom zamenil projekt. Robila sa teda pekáreň, respektíve hranová bašta, čo je tento objekt, kde sme vedeli, že archeológia nebola, pretože tam mal pán docent Horšov zázemie stavby, čiže mal tam svoje búdy a nekopal by si rovno pod tým. Čo nám v podstate zachránilo dve pece. Toto sú práve to zázemie, podľa ktorého sme vedeli, že je tu. A tu je záber už z výskumu. Tým pádom sa musel meniť
projekt, pretože hej, vedeli sme, že niečo tam asi bude, len sme nevedeli, aká výška súte tam bude, v akej hĺbke nás to môže prekvapiť a teda prekvapilo nás to oveľa vyššie, než sme predpokladali. Lebo reálna úroveň terénu už Dahoša na tomto konci bola už tu sa našli konzervy a ohnisko, avšak odtiaľ toto kolesalo dole. Takže rieši sa prezentácia, je navrhnutá vlastne projektantami prezentácia tohto objektu so skrytou zónou strechou. Tak uvidíme, kedy sa bude realizovať. Ešte by som sa vrátil k tej archeológii predtým. Obytná väža bola ďalší taký objekt, ktorý bol zrekonštruovaný v 80. rokoch do podoby takého segmentu, štvrťkruhu, avšak pravdepodobne to bol skôr D-čkový tvar a pôvodne mal byť nanovo zaklenutý. K nemu sa ešte vrátim. Spoliehali sme sa na to, že archeologickým výskumom sa chytia pätky, o ktorých mala byť opretá krížová klemba. Avšak pätky sa už nenašli, zistil sa ale pôvodný priebeh Muriva, ktorý teda potvrdil, že to, čo je tam teraz, je novotvar. A výrazne to skresľuje situáciu na hrade. Revízny výskum a doskúmanie cisterny. To bol práve priestor, kde bol realizovaný výskum v tej prvej fáze, avšak sme nevedeli, či cisterna bola niekedy dokopaná, pretože výskum, keď bol prerušený, cisterna bola ako keby otvorená, čiastočne vybratá a skončil sa v bode, že bude sa pokračovať. Nepokračovalo sa a nevedeli sme, koľko je do dna. No, už vieme. A dúfali sme, že na dne nájdeme práve zvyšok zbernej nádrže z filtračnej cisterny, lebo v pukline, práve v tomto objekte, ktorá asi mala za následok to, že sa prestala používať ako cisterna, tak práve v tom vonkajšom obale vysekanom do skaly boli dve praskliny, dosť výrazné v masíve. Tak v nej sa našla ilová izolácia práve. Došli sme v podstate po spodnú časť, avšak nenašli sme zvyšky centrálnej nádrže, čiže nepôjdeme do rekonštrukcie ani na znakovej tej centrálnej nádrže, avšak bude ten priestor odprezentovaný aj kvôli tomu, že je to najlepšie zachovaný pôvodný priestor aj v tej nadzornej časti, lebo ona slúžila zase ako kaplnka. Tá hĺbka? Hĺbka je momentálne, myslím, že 3,5 metra. A zhruba ešte pol metra nám zostáva. Vrstva na spodu sa nechala kvôli tomu, že hore ešte neprebehli práce, tak aby bol chránený ten spodok toho výkopu predtým, keby tam padala suť. Vlastne toto je tiež to negatívny efekt toho, že sa to vykopalo dávnejšie a nechalo tak, lebo na tie odkryté dlážby a murivá nám teraz nanovo tiekla voda a padala suť z horných častí. Na to doplatilo aj schodisko, ku ktorému sa vrátim, ktoré je zase zasekané do masívu. No, v podstate momentálne ďalšia archeológia prebieha tak, že na všetky ostatné výkopové práce je dohľad archeológa. A v prípade nálezu sa tento dokumentuje, prípadne sa rozširuje plocha, v ktorej je skúmaný. Stavebno-historický prieskum v 70. rokoch, ktorý už spomenul Michal, pána doktora Gardavského, bol veľmi rozsiahlý elaborát, ktorého súčasťou bol historický výskum, podrobná sumarizácia akýchkoľvek historických zdrojov o hrade, pasporty jednotlivých objektov, 33 analytických pôdorysov hradu. Tie pôdorysy sú naozaj obdivuhodná vec, čo sú neskutočný zdroj informácií, ktoré nám zanikajú z tých fotografií, z tých kresieb. A naozaj jeho uhol pohľadu, čo všetko sa dá zaznačiť do tých pôdorysov, je neuveriteľný. Nikde na žiadnom inom hrade som sa nestretla s tým, že do takýchto detailov by sa išlo. No. Na limity, na ktoré natrafil pán doktor Gardavský, bola práve tá absencia lešenia, ktoré by sprístupnilo vyššie otvory a architektonické fragmenty. To vlastne máme prvú príležitosť práve teraz, keď sa to lešenie postavilo. Statické poruchy a, ako sám popisuje, destruktívni akutní ohrožení spracovatele.
No. Pokus o rekonštrukciu hradu v 70. a 80. rokoch bol tu už zhruba popísaný. Ja len zhrniem, celý ten záujem o hrad vznikol práve tým, že sa zosunulo to nárožie severného paláca, ktoré strhol zo sebou pravdepodobne aj kus brala, a v tomto, vzhľadom na to, že potom došlo k určitej ľudovej tvorivosti pri tom, čo tam vzniklo neskôr, tak neskutočne dobrým prameňom bol práve model hradu, ktoré má vo svojich zbierkach múzeum, a kde sme sa vedeli vrátiť do tej situácie, aké to bolo pred tou deštrukciou a taktiež pred tými zásahmi. Problém je, že tam je to vlastne ešte celá pod súťou, ktorú nám potom odťažili. No. Ako popísal pán doktor Gardavský tú prerábku, v minulých letech dosáhla výrazných objemových i prostorotvorných výsledků zajišťovacích akcií pod organickým vedením soudruha Kloptu, bývalého vedoucího okresního stavebního podniku. Inú perspektívu mal pán docent Hošo, ktorý hlavným dozorujúcim odborníkom stavebných prác bol miestny špecialista na uniformné betónové obruby hrobov tunajšieho cintorína. Viem o tom, že aj pán docent Hoš vo svojej nálezovej správe uvádza, že sa snaží usmerňovať aj to, akým spôsobom majú múriva doplňať, ako majú murovať, aj kde už stačilo, avšak nie vždy to dopadá na úrodnú pôdu. No. Vo výsledku teda máme novú brutalistickú stavebnú fázu, ktorá pozostáva z betónových železobetónových konštrukcií, nefunkčných injektáží, ktorí idú často 20 cm, ledva prejdú vlastne po veľvost toho kameňa a ďalej sa nedostali. A ďalej lešinárske mysteriózne trubky, ktoré trčia z fasády fakt ešte 40 rokov potom a nikto nevie, prečo ich tam vlastne nechali. Múzeum ich kreatívne využilo napríklad ako držiať na vlajku. A teda deštrukcia obnažených klonieb, tu už som spomenula. A taktiež obrovský problém sa ukázali strešné konštrukcie, najmä tým, že nemyslelo sa na to, že by malo byť akokoľvek udržované. Takže múzeum, pokiaľ chcelo sa dostať na tú strechu, tak to bolo také, že horolezecký výkon. Ja len doplním stránku, pardon, my sme dostali do správy hrad Reka a len tak v krátkosti poviem, že vlastne naša strana bola v maximálnej možnej miere aj zo strany zriaďovateľa alebo plánu, aby sme sprístupnili ten objekt. Čiže my sme potom pristúpili k tomu, že po tých zásahov v tých 80. rokoch, keď boli síce tie expozície, respektíve boli betonované a expozície prázdne, tak sme chceli nejakým spôsobom ako verejnosti ako umožniť prísť na to prvé nádorie, čo Michal tam tú zónu vyčlenil, tak nebolo to namýdané, dokonca to nebolo osúhlasené ani administratíkom a bolo to dané inšpektorátom bezpečnosti práce, ktorý očným posúdením toho, kam môže dopadnúť nejaký dopadajúci kameň v určite priestor, pokiaľ tam môže prevádzkovať expozícia pre návštevnosť. A následne k tým vlajkám teda, tak to bolo rozhodnutie nie naše, to bolo politické z kraja, môžem to komentovať, kde sme ich museli vlastne zamontovať na Severný palác, tam sme prevrtali tú strešnú konštrukciu, následne na koľko bol a dostatočne viditeľný pre verejnosť, tak sme ho premiestnili zase na tú spodnú vežu, na tú bránovú, a kde samozrejme aj bez toho samo o sebe už tie strechy boli dostatočne degradované na to, aby prepúšťali vodu, ktorá prechádzala jednotnými poschodiami. V tej bránovej veži sme neskôr ešte v rokoch 2-3 boli už prvé náznaky, ale 2-4, 2-9 sme skončili s ťažkosťami, lebo 2-5 sme to už chceli prevádzkovať, sprístupnili tú bránu vežu a tam, ak si spomínate, Michal tam mal fotografiu ako keby toho plánovaného sociálneho zariadenia pre budúci hrad s tými iformy a s tým všetkým, tak to sa celé vykuchalo na základe práve projektu spomínanej pani architektky Janovskej a zrealizovala sa tam expozícia a histórie hradu, aspoň čiastočná, v tej Huňarího veži, kde došlo k úpravám poschodí, nejakým položením keramickým vlákvam a podobne a doplnené kovovými prvkami, s mrežami, okenicami a podobne a následne sme tam urobili panelovú expozíciu s nejakou modeláciou nejakej kvázi mučiarne v tej spodnej časti toho priestoru, tak aby aspoň návštevník mal možnosť nejakým spôsobom sa dozvedieť informácie
vôbec celkové ohrade, aj súčasne v podstate dostal ten výklad o tom, aká architektúra teda sa predpokladá, že to bude pokračovať projektom. To je taká počka párna. Ja som rada za vložku. A tak by som prešla k jednotlivým objektom, ktoré z pohľadu pamiatkovej starostlivosti predstavujú taký ťažší oriešok. To, čo Michal spomínal, Michal Hrčka, že hrad mal povesť niečo, čo je prebetonované a už sa vlastne ani neoplatí tam ísť. Je to tak, lebo vlastne z toho priestoru, ktorý bol sprístupnený kvôli bezpečnosti, bolo viditeľné práve tá stavebná fáza brutalistická, ale úplne zanikli tie pôvodné molivá, to pekné a to originálne na tom hrade. Tu je vlastne ten istý objekt na fotke, Severný palác, pred a po doplnení, tak nejak od oka, pretože tie otvory úplne nezodpovedajú realite a sme teda radi, že dojde k zmene v tomto smere. Problém je, že ten betón, čo tam bol naliatý, už nie je možné odstrániť a tak sa riešilo, že akým spôsobom ho potlačiť z toho výrazu, z tej pamiatky. A hej, no nemôžeme sa nepriznať k tejto stavebnej fáze, ale dá sa s ňou vysporiadať. Tak som rada, že práve architekti poňali ten projekt tak, že tie objekty, ktoré sú ako keby vo veľkej miere dostávané, tam sú tie zásahy výraznejšie než tie originály, ku ktorým sa pristúpil konzervačne a snažíme sa naozaj do anastilozov minimum doplňať a skôr naozaj konzervovať to, čo máme a stabilizovať. Neviem, či som to už... No, len stlačam niečo iné a reaguje. Asi tak. Dobre. Tento záber sme už videli s lavitujúcim neviditeľným pilierom. A to je ten menší problém. Ono, čo nevidno z tohto spodného pohľadu je, že vlastne celý tento priestor, tu je jama, ktorá je vyliata betónom a z vrchu vznikla plošina betónová neznámej hrúbky, kde však použili pôvodné pieskovcové dlažby, ktoré vyťažili pravdepodobne z materiálu. Toto bol ďalší problém, že archeologickým výskumom sa šlo na pieskovcovú podlahu, kde sa skončilo. Len medzičasom si tak nejak začala tá príroda brať ten hrad späť, spolu teda s tým, že začalo pribúdať suť, tým, že reštaurovali tie horné molivá. Tak nevieme úplne presne, kde tú pieskovcovú dlažbu vzali, že ju tam použili týmto inovatívnym spôsobom. A ďalej dosť škaredo pôsobí práve to osadenie tých stropov bez ohľadu na to, čo tým pretnú. A stropy boli téma sama o sebe, dokonca je o nich aj dokumentárny film, ktorým zohnali, neviem, či zástupcovia kraja alebo vy. To som uvažovala, že... Muzeumova, no. Kde oni boli projektované na hrúbku, myslím, 25 cm, ale v reáli sa šetrilo ako železnými konštrukciami, tak betónom. Takže na niektorých miestach myslím, že mali hrúbku len 16 cm. Takže čo je celkom veľký posun. A teda došlo k ich prehybom. Se jenom zeptat, ty stropy teda nejsou v úrovni těch původních trámových stropů, ty betonové? Bohužel. Jak jste zavedlo ty kapsy? Je tam plus minus miestami to vyzerá. Situaci na tom vlevo nahoře, že to tak vypadá, že rovná to je nižšie. Je jeden je posunutý. Jeden je tak posunutý, že som to videl. Bylo by, z hlediska té vaší obnovy těch určitě. A můžu se jenom teda zeptat, pokud teda vy chcete tam rehabilitovat dřevěný stropy a ty dřevěný
na takové rekonstrukce těch peněz, to všechno předpokládá zastřešení toho severního paláce, ne? Ale tam asi bude řešení. Áno, je tam riešené aj zastrešenie. Veľmi dlhé boli aj diskusie, že či ponechať tie železobetonové stropy, či ich nejakým spôsobom zušľachtiť, lebo odstraňovanie, hej, to je samostatná kapitola. No, len tam bol statický problém. Dokonca aj prvý názor statika bolo také, že to by mohlo ísť. A potom videl meračky, kde naozaj zistil, že šetrili tým betónom, aj tie prehyby tam boli dosť výrazné. Vyšli jste, kde ve kterých chalupách vedle hradu je ten beton a to ičko? Aj ten stavebný kameň viděl. To je úplně přesně. Když jste na chodě buzy, tak souka toho té střechy je na těch vedlejších chalupách. Ty dachmany. Na zatluchají. Tam byl letecký snímek toho zemí. Fotonový snímkování nás. Ako vidno to aj na tom stavebnom kameni, že hej, aj polovica výkavy je postavená podľa mňa z hradu. Alebo z nejakého prestavby. Hej. Neviem, vy asi budete mať potom vo svojom príspevku viac k tým stropom, takže k ním, ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, tak práve na projektantov by som odporúčila sa obrátiť. No. Geologická a statická situácia. V 70. rokoch sa robil geologický prieskum Interprojektu Brno a pán inžinier Hudec a on práve uvádza, že rozpad skalných základní ohrožuje nejen Severný palác, ale i celý Horný hrad. Na to, ako havaríne to znelo, tak v 70. rokoch v konečnom dôsledku pri realizácii upustili od statika aj geológa pri návrhu projektu. To uvádza ako veľmi silnú výčitku aj pán doktor Gardalský. K samotnej realizácii stabilizácii dochádza však až skoro o 50 rokov neskôr. Práve zákrokom, ktorý uviedol Michal Hrčka, a ten zákrok sa vlastne ale sústredil najmä na brálo, ktoré je priamo nad prístupom do hradu. V týchto častiach avšak tie poruchy sú aj pod východným palácom a pod južným palácom. A myslím, že tam už k nejakej rozsiahlej sanácii nedošlo. Neviem, či je naprojektovaná. Oni boli identifikované všetky termíny a premisy a uvoľnené bloky. A tie boli stabilizované minimalisticky. Tento konkrétny, tam je jeden klinec, ktorý ho vlastne prikrytuje a nie je očiato viditeľný, čo je plus teda. A keď som sa aj Jana Bočka pýtal, že ako ja viem, že kedy padne tento blok, to som povedal, z geologického veku 200-300 rokov, že on vlastne vychádzal z toho, že čo je do 100 rokov, že vychádzal, že čo je naozaj to rieši. Takže je tam klinec, ktorému bezmedzne veríme. Je to vyrátané, za 200-300 rokov určite. 100-300 rokov. A ten klinec si treba povedať, že kotva priemeru akože 5-6 cm vyplnená cementovou injektárou neaktivovanou, takže to je dostatočné. Že to tam bude a ta skála už tam bude. Aj to som predstavil. Aj. Podobne ako tá injektáž na hrade, kde naozaj injektáž zostala, ale líce Múriva odišlo. Aj môže to byť tá situácia. A teraz som niečo klikla. Toto je záber na priestor južného paláca z východného. Vlastne to je tento priestor, kde došlo vlastne k postupnej deštrukcii tej klenby, pretože priestor nad tým bol preskúmaný archeologicky a teda išlo sa na podlahu a už sa to tam nechalo. Dnes je, myslím, že zbavený zóne a teraz je taký pekne odkrytý. Ale teda plánuje sa doplniť zvyšok klenby a kvôli tomu aj uzavrieť z tejto strany, aby mal dostatočnú statiku klenba. A toto pokračovanie, tá diera ďalej, je vlastne schodisko vedúce do studničnej bašty. A nemám to v ďalšom slade. Toto sú ešte zábery na južný palác z interiéru. To je práve ten múr, ktorý sa teraz doskúmava AHV výskumom, pretože tam máme lešenie.
Kritický je aj múr oddelujúci východný palác, pretože je tam viac rozvoľnených záklenkov a je to práve časť, kde myslím, že najviac travertínov, penovcov a ten vápenec tam ako keby chýbal. Možno, že aj to urýchlilo tú eróziu toho múru. Avšak keď som pozerala fotky historické a fotky súčasné, tak tie záklenky, ktoré vyzerajú, že zajtra majú spadnúť, boli v tomto stave už pred 50 rokmi. Stavebnou činnosťou však dochádza k otrasom a tak hlavne teda investor tlačí na to, aby sa zabezpečili čo najskôr. Samotný východný palác má neskutočne dobre zachované omietky. Vlastne to je tá časť, ktorú vidíte, keď prichádzate k hradu po ľavej strane rovno nad sebou. Tešíme sa na pokračovanie výskumu. Myslím, že tu bude najväčší problém s lašením, alebo akým spôsobom sa to bude riešiť. No, by sa tam stavil dlhšie. Hej, no. To sú autentické. Áno. Z východu. Že? Aj mne sa nechcelo veriť. Nikto to tam nestablizoval. to postavili, to nebolo. No. Tam veľkú úlohu zohrala asi tá rovná parka na Jesa. Jo, teda to vlastne drží a smáčení vlastne nedokážu. Aj orientácia. Áno. Nie je to tu. No, Juh je na tom horšie. Ani sebe. Hej. Toto je práve interiér priestor, kde sa nachádzala cisterna. Toto je horná časť, kaplnka, ktorá bola neskôr prestavaná, ale teda pôvodné architektonické články sú v primárnej alebo sekundárnej polohe použité ešte aj v tomto priestore, aj v tých ostatných múroch vlastne. Toto je horná časť, je tam vidieť viaceré stavebné zásahy, aj tehlové planty, tých tehlových plant tam je celkom dosť. V tých mladších fázach sa výrazne na tie opravy alebo jemnejšie stavebné úpravy používa travertín, ale ten travertín nie je v takej kvalite ako na Spišskom hrade, ale trošku mladší travertín je výrazne v porovitejším miestami až penovec. Penovec je v podstate mladý travertín, nie je to ešte tá zrelosť. Toto je záber z archeologického výskumu pána docenta Hoša, záber pred. A vlastne do tejto hĺbky kopal pán docent Hoš cisternu, kým teda prestal. Teda dostal sa len cez suť, tie zaujímavé vrstvy už nechal nám, mám pocit. No. Má kruhový. Aha. Nie je to úplne presné. Oni ako keby tú časť, čo im chýbala výškovo v tom masíve, domurovali z dvoch strán, trošku nadmurovali aj normálnym murivom. Došlo tam aj k opravám a nové poznatky prinesie pán Michal Šimkovič, dúfame, čo najskôr. A teda archeologický výskum sa tam uzavrie, keď sa dorobí horná časť. Toto je záber na obytnú väžu, alebo teda útočištnú väžu. Tie dva zaujímavé piliere, ktoré tu vyzerajú, tu už je áno, aj výrazne prebetonovaný, ale oni tak vyzerali už v tých starších obdobiach. Pravdepodobne k tej havárii veže došlo dávnejšie, ale jej múry ešte uspôsobili na to, aby držali stenu, západnú stenu Južného paláca. To je práve táto situácia. Tu je ešte v celom pôdoryse, ale vlastne tieto časti múru nechali ako oporné piliere. Toto je interiér. Tu bol metodický problém najmä v tom, že boli zvyšky podlah aj zásypu nad klenbou v hornej časti. A ona sa tak nejak postupne rozvoľňovala, ubudala. Ten záber vpravo je teda súčasný stav. Primárny dôvod, prečo sa uvažovalo nad tým vrátiť tam krížovú klenbu, bolo ochrániť tie zvyšky podlahových vrstiev. Avšak v tom zlomku, ktoré sme tam mali, by bolo to doplnenie veľmi masívne a ten priestor by v podstate vytvoril ako keby
nový tmavý priestor, novú pivnicu, namiesto toho otvoreného priestoru tej ruiny, ktorá má úplne inú atmosféru a už žila svojím životom v tejto stavebnej podobe. A opäť by som musel riešiť, akým spôsobom odvodniť ten priestor nad tou klenbou a rekonštruovať tú podlahu tiež nebolo úplne metodicky správne. Takže toto bola dlhá rozpráva nad tým, že čo vrátiť a čo už nevrácať. Hlavným dôvodom bolo aj to, že teda sa nepreukázala existencia miesto Pety. Plus chýbajú tomu miestu priestoru. No. Je tam nejaká predstava toho pôvodního tvaru, tak ten štvrť je divný. Oni, akože dve sú tam, jedna sa nepochybne našla a zvyšok je, jak sa to slušne povie, vylepšený počas tej pamiatkovej obnovy, že nesedení pri remontných úrovzových. To je to, čo som spomínal, že išlo o dvečkový pôdorys a je to odprezentované ako štvrťkruhový. Ešte by som sa možno vrátila k tomu predchádzajúcemu. Počas archeologického výskumu a odťaženiu súte ešte došlo k zaujímavému nálezu. Pod celým týmto rohom je veľká dutina, veľký prázdny priestor, ktorý nevieme s čím súvisel, ale dá sa predpokladať, že nezakladali by väžu vo vzduchu, že je to nejakým spôsobom podkopané. Nie je to doskúmané, spoliehame sa na to, že sa to bude doskúmať, keď sa bude riešiť táto časť, kde je taktiež navrhnutá sonda, avšak bude možné ju realizovať až po ukončení prác, pretože by sme paralizovali vlastne celý horný hrad. No. Takže to príde později. No, dúfam, že na nás nezabudnú. Lebo to je jediný taký priestor, ktorý ešte nie je vykopaný na masív a zároveň by veľa povedal o tej staršej fáze hradu, pretože je veľká pravdepodobnosť, že oni využili celú tú vrchnú platformu toho masívu, avšak časť, kde z nej bola zároveň neskôršou stavebnou etapou odstránená. A toto je posledné miesto, kde by niečo z tej najstaršej fázy ešte sme mohli chytiť. Ten pán už ty hromady hliny při té první etapě. Jako áno, hej. Ako, je tam pár takých mysterióznych kusov kamenných článkov, kde nevieme úplne presne, že či teda ísť hlbšie, či neísť, či je tam niečo zasypané, či sú preskladané, či sú v primárnej polohe. Tak hej, tešíme sa na to, že raz. Aby sme neboli sklamaní, že nakoniec to bude nejaké schodisko provizorné z 90. rokov. No, uvidíme. Toto je ďalšia otvorená otázka, čo máme. To je schodisko so studičnou baštou. Ako ste spomínali, tie tajné chodby máme vlastnú. Toto je vlastne vstup od hradu. Pod trošku iným pohľadom je nakreslený tu a toto je výstup práve do priestoru studničnej bašty, kde ešte vidno aj nábeh vlastne. Je celkom pekne viditeľné, že kde bola založená kolena. Pravdepodobne celá tá chodbička bola zaklenutá. A ťahala sa až do bašty. Spodné schodíky sú momentálne ešte pod súťou. Veľká časť schodíkov je pod súťou, ale dá sa zhruba vypočítať podľa práve toho nábehu klenby, že kde sa nám bude nachádzať podlaha pri vystúpení z toho schodiska. Schodisko bolo pravdepodobne v pohode, kým ho nevykopali a neočistili odsute, lebo odtedy vlastne do neho prší a padá do neho južný palác, čo mu neprospieva. Takže už pre bezpečnosť návštevníkov je tam vložená mreža aj kvôli tomu, že to bol vlastne ako ilegálny vstup do hradu cez studničnú baštu. No. Celý hrad ako objekt je v správe dozora, teda vlastne cez kraja, ale len pod pôdorysom hradu máme pozemky. Všetko okolo sú lesy Slovenskej republiky a táto chodba, tento unikové schodište, ktoré je unikové schodište, ktoré prichádzalo z tej bašte dolnej studničnej, ktoré vlastne umožňovalo prístup návštevníkov nevzdelaných do objektu hradu a dosť značnej degradácie rôznych vecí a sítí a kamínov a tak ďalej. My sme tam usadili mrežu a z nášho pohľadu teraz, čo už predpokladáme, čo kvitujem dobrú spoluprácu aj s projekciou, aj s realizáciou, že hľadáme ten priestor na to, aby sme našli konsenzus riešenia tejto obnovy tak, aby my ako univerzitná správca, keď budeme prevádzkovať, sme mali dostatočne
možné, bezpečné riešenia aj pre pohyb návštevníkov a pre ten systém rezervácií. Čiže my toto pravdepodobne nebudeme najprv istotne používať pre obhliadku návštevníkov, lebo práve tým, že je to otvorené, pri zmenách klimatických podmienok dažďa a tak ďalej, to je extrémne nebezpečné. Čiže my keď ručíme za toho návštevníka, tak skončíme niekde prezentáciou, ale nebudeme chodiť tohto časťou. A vlastne celý ten systém toho nastavenia tých expozícií, ktoré je plánovaný, tak tá pointa je hlavne sprístupnenia tej architektúry hranej. Ani nie tak ako obsah, pretože ten budeme fiktívne nejakým spôsobom modelovať, vytvárať, ale skôr je tú architektúru, ktorú zatiaľ mali možnosť len vidieť z ďalších toho prvého názoru. Je nesmierne zaujímavé aj ako architektonický prvok, to schodisko samozrejme, ale je to veľmi nebezpečné, hlavne keď je mokro, no, že to kôže. A otázka je aj toho, že či nejakým spôsobom doplňa to schodisko, keď je to nevyhnutné, a akým spôsobom doplniť schodisko, keď z každého toho schodu niečo chýba. Takže toto je vlastne ten objekt studničnej bašty, do ktorého v tomto priestore to schodisko ústi. Tá hrúbka múru je tam približne 3 metre, je to dosť masívny múr, ktorý v tejto časti už ako keby nabieha na zaklenutie, čiže tá konzervácia by tam mala prebehnúť naozaj s tým minimálnym doplňaním, avšak potrebovali by sme uzavrieť práve ten objekt kvôli tomu, že tadiaľ to vedie ten turistický chodník. Chodník a ten vlastne prekladá teraz prierezom celkou baštou, čiže my tam vytvoríme stavebné prekážky tomu, aby si tu vlastne obišli tí ľudia do toho. No. Z vrchu to vyzerá tak relatívne v pohode, ale veľký statický problém má práve z vonkajšej strany. Je obrovská kaverna a toto je vlastne odtokový žlab. Prepad, tak. Teraz nevieme vlastne, ono sa dovolá studničná bašta, ale či reálne išlo o studňu alebo cisternu, to už nemáme ani z písomných prameňov úplne potvrdené. Zľudoval, že je to studničná bašta. Nevieme ani, aké ústie tam je a o čo išlo, tak ešte je tam navrhnutá archeológia v rámci toho len sondážna. Otázka je, či skončíme pri sondáži, alebo tak sondážou sme začali asi pri každom objekte a nakoniec sa to vyverbilo na plošný výskum. Len bude asi treba zaplniť tú kavernu a bude treba materiál, takže je dosť možné, že sa to nejako rozbehne opäť raz. Bránová väžeň Huňadyho a tretia hradná brána s prístavbou. Toto je taktiež taká konzerva, ktorú nám nechali. Brána nie, tá bola dosť intenzívne vykochaná, no. Aj doplnené morivo tam bolo dosť drasticky, pretože to, čo bolo pôvodne vykopané, to boli pahyle, ktoré trčali do hore a ktoré neboli vzájomne previazané. Takže ono malo aj opodstatnenie to doplniť, malo v podstate aj opodstatnenie to prestršiť. Pretože neviem si predstaviť, akým spôsobom by odviedli z toho vodu potom, ako to vybrali. To prepojenie na tú bránu taktiež myslím, že nie je metodicky doriešené, že ako vyzeralo pôvodne. Čiže tam je veľa novotvarov, ktoré nám to prepísali v tejto časti, avšak táto zostáva ako konzerva, kde vlastne nevieme ani pôvodné úrovne, aké boli. A taktiež tento pilier, ktorý bol v nejakej fáze ešte oplentovaný ďalším múrivom, ktorý je sám o sebe masívny, to je táto stavba, zostáva trošku záhadou a teda tešíme sa na nové interpretačné možnosti. Po roku 2000 čo sa deje? Objekt sa ocitol teda v správe Liptovského múzea, bol uzavretý. Toto je práve záverná palisádou, na plôtik, ktorým bola oddelená časť, ktorá bola prístupná návštevníkom. V tejto časti toto už prístupné nebolo opäť. A ktorá už nie. Čiže naozaj ten návštevník mal z toho hradu minimálny zážitok, preto sa teda múzeum muselo starať o program aj iným spôsobom. Snažíme sa naplniť potom aspoň tú obsahovú stránku tej expozície, plus teda aspoň pre tú verejnosť prístupne
nejaké časti aj programovým spôsobom, to znamená, že nejaké naviazanie na tie historické osobnosti toho hradu a tak ďalej. A púšťali sme to vždy len po to prvé nádvorie, respektíve dole, kde je taký obecný amfiteáter a tam sme to robili také tie väčšie stredoveké veci rytierské, ale z pohľadu ako nejakým spôsobom ako riešenia tej expozície a tak ďalej, naozaj múzeum málo predtým správe hrad, aby to som hrad, je to rovinný hrad, vodný hrad taký bývalý, ale okolo je renesančný kaštiel, čiže my sme nemali úplne ako praktické skúsenosti tým, akým spôsobom nás taká udržovať hrad. Že dneska aj kvalifikovaní ľudia proste na trhu nie sú, aj v muzejníctve sa to strieda a veľká fluktuácia aj ľudí a nejakým spôsobom tú odbornú stránku veci spravovania takýchto pamiatok naozaj treba metodicky a štandardizačne nastaviť a naučiť tých ľudí, čo treba od náletových prvých až neviem po čo, až po kosenie a získať, aby získali tie skúsenosti, čo s tým, pretože my sme sa na tom tiež trošku akože učili, samozrejme, lebo máme 10 objektov, máme sakrálne architektúru, dala ľudové architektúry, ktorú vieme dobre spravovať, ale hrady v plnej prevádzke sme začali až do toho roku 2, 3, 2, 4, keď už bolo teda sprístupnená tá veď a tam práve stánka snímku predtým, ak tam bolo na ten nábeh a tam vidíte ten novotvartov schodiska do tej bývalej bránovej veže, takzvané Huňadio, kde tie 3 poschodia vlastne boli prístupné verejnosti ako interiérovou expozíciou. Čiže tá primárna údržba boli tieto veci, ktoré sme spomínali, tá priebežne samozrejme celé roky Miško Hrčka je tam pri nás, Miško Šimkovič takisto, takže vedeli, čo sa tam deje, kedy dačo a naozaj sme sa aj od nich nejaké veci učili a tie štandardy sme nastavovali, ale nie vždy, samozrejme aj do budúcna, si myslím, že po ukončení tohto projektu bude potrebné naozaj tú metodiku a tie štandardy pre ďalších, ktorí sa budú toho prevádzkou údržbou zaoberať, nastaviť celú tú metodiku, ako interval, ako pravidelne, alebo akým spôsobom riešiť nielen krízové a verejné veci, ale tie priebežné, lebo aspoň ja mám ten veľmi materiál na sklade, že tá údržba, ak nie je prevencia, tak ja sa tomu riadím tým, že prevencia je údržbou. Takže asi tak. Dobre, za mňa to už je vlastne tiež všetko. Ďakujem za pozornosť. I my za pamiatkový rad sme veľmi radi, že sa niečo s hradom robí a nečaká sa, čo ďalej odpadne. Veľmi milo nás prekvapilo, že sa to rozbehlo v takejto miere, lebo nejak už v tej projekčnej fáze sme čakali, že to pôjde objekt po objekte, keď sa náhodou nájdu peniaze, že sa nejakým spôsobom budú prioritizovať tie kritické časti. Sme radi, že aj múzeum veľmi intenzívne spolupracuje aj v tej projektovej fáze, aj v súčasnosti. Takisto v tej prípravnej to vlastne naozaj bolo tam veľké nadšenie veľkého počtu ľudí na to, aby sa to dostalo do tohto štádia a my sme veľmi radi. Takže za mňa všetko.